Na čo nám je jazyk? Ladislav Čáni. Prečo potrebuješ jazyk? Lebo je to vec fakt skvelá. Odvážny ho smú vyplaziť, trebárs Afrike na leva. Keď majstruje malý majster, ako býva dobrým zvykom, tak si pomáha náradím a tak trošku jazykom. Vedia to už takmer všetci, nie je žiaden nástroj iný, hodný tak, ako je jazyk fajn na lízanie zmrzliny. Keď ťa niekto vážne naštve a keď máš na nadávky chuť, môžeš narátať do 10, do jazyka si zahryznúť. Jazyk vie byť dlhý, krátky, dokáže byť veľmi ostrý. Narozpráva múdre veci, ovláda aj talafatky. Jazyk vie vynadať, vyhrešiť, chváliť, láskať, spraviť radosť a keď príde správna chvíľa, povedať, to už stačí dosť.